prosím. Prosím. Stala sa nepríjemná vec. No, pre danú úlohu má všetky predpoklady. Perfektná znalosť rečí. Musíte improvizovať. Zaskočili nás. Z ničoho nič sa pustili do rozsiahlých rekonštrukcií, tentoraz podzemných. A čo, keď to pri tých opravách nájdu? Musíme rýchlo konať. Tak sa na to pozrime. Doporučujem letecké spojenie Lisabon, Zürich, Praha. A ostatok je na vás. Toto je náš objekt. Zámok Bojnice. Všetky podrobnosti nájdete v týchto materiáloch. Pre vás by to nemal byť nejaký problém. Za historické pamiatky zodpovedá kunsthistorik profesor Janský a za rekonštrukciu inžinier Smola. To je ten vľavo. Niekedy by si najradšej skočili do vlasov. A to je pani Urbanová, tiež kunsthistorička. Jej manžel je riaditeľom Bojnickej zoologickej záhrady. To je on. Šťastnú cestu. Safari! Safari! Levy a tu podkopí. Viem, že sa vydarí. Tigre a stáda opí. A slnko do tvári. Tráva je po pás, vedie nás to pár. Tu si smieš zakričať. Príroda velí, musíš byť smelý. Čaká nás Afrika. Už dobrodružstvo tuší, chlapci a dievčatá, to dušu krásne vzruší, deťom a mláďatám. Priniesol som vám nové nahrávky, dievčence. Počúvajte. Pipišta. Čo to má zasa znamenať? Náladová hudba vraj podporuje trávenie, riaditeľko. Vy o tom neviete? Trávenie? Ja z teba dostanem žalúdočné vredy. Choď robiť niekde inde diskotéku. A tu nerob zo zvierat bláznov. Počúvaj. Dodo nie je v klietke. To už má zasa trest? Čože? Ja ho raz roztrhnem po dvoru. K štartu posledného závodu 10. ročníka Pionierskej ligy sa pripravujú tieto pretekárky. Dráha číslo 1 Klaudia Nováková. Dráha číslo 2 Margita Veterníková. Dráha číslo 3 Eva Zoltánová. Dráha číslo 4 Petra Šafáriková. Dráha číslo 5 Monika Urbanová. Dráha číslo 6 Monika, musíš vyhrať! Držím ti palce! Na miesta!
Pripraviť sa! Pozor! Monika, toto všetko kvôli tebe. Vždy za tebou utečie. Keď mi ho nepomôžeš chytiť, dostanem opäť výpoveď. Hodinovú, chápeš? Ja sa to môžem, že ma má tak rád. Ujocho doprava a ja pôjdem doľava. Dobre? Dobre. Monika, počkaj, stoj! Monika, počkaj! Človek sa s ňou 2 roky trápi, aby nakoniec zistil, že nemá viac rozumu ako tá opica. Ach. Čo ja viem? Ak ho nenájdem, čaká ma mi výpoveď. Joj, podajte, ale toto. Už som si myslela, že to nejaký huncút. A to ty, Monika. Prepáčte, pani Slabejová, ale nevideli ste Doda? A vieš, že videla? Teraz pred celovodcom som mu dala rekomando. Bež. Dodo, takto veru kamaráti nebudeme. A domov. Nevidel si Doda? Zasa ušiel. Určite bude s Monikou, ako vždy. Tie 2 opice. Všetko len kvôli tebe. 3 z prírodovedy, potránej džínsy, 50 korún som musela vybrať z prasiatka mame na nový rúž, čo si jej dohryzol. A tie reči, čo musím stále počúvať, o tom radšej nehovorme. A teraz pokazil si mi preteky. Mohla som byť prvá. Vieš, koľkokrát má koň väčšiu hlavu ako ty? Aspoň 5 krát. A 5 krát väčší rozum. A robí také koniny ako ty? No. Teba to nezaujíma. Dobre, tak ja ti niečo poviem. Aby si vedel, môj Žak je 100-krát chytrejší ako ty. A má len takúto malú hlavičku. Len ahoj vie povedať v 5 jazykoch. A v ktorých, prosím ťa? A ako to mám vedieť? Viem iba po slovensky, po česky a po maďarsky. Okamžite si musím dať jedno pivo. Počkaj, nám za teba ja. Ak si tuďa púra. Priatelia, prosím vás, nerozchádzajte sa. Len kúpim vstupenky a hneď som späť. No to je skvelé, to je... Kopic! Myslím, že sme si sem prišli prezrieť zámok. Ja len, Pusinka,
aby som sa neotrhol od kolektívu, vieš? No. Tak, aby si vedel, tulák jeden. Máš domáce väzenie. Monika, poď. Ahoj, Dodo. Len si trucuj. Keby som sa mal starať len o teba, tak to tu všetko pomrie hladom. Monika! Monika! Tak čo? Už ho máte? Kde zase bol? Určite za tebou. Samozrejme. Kde inde? Ja byť vašim otcom, postavil by som tu samé voliery a pestoval iba papagáje. Papagáje sú elita. Uja Pipišta, a vieš, že náš otec volá Žaka operená opica? Žiadne zviera nie je také inteligentné. Pamätajte si to, deti. Takže tvoj Žak je operená opica. Vy tomu tak rozumiete. Akurát, že nevie čítať a písať. Inak by mohol maturovať. Pipišta! Pipišta! Kde si? Zháňa ťa šéf. Čo sa robí? Horí? Ľudská rodí. Poď, poď. Však idem. Konečne. Tak, a teraz môžem ísť na najvyššiu väžu. Počkaj, veď ja som tu už bol. Na školskom výlete. Ty, ak chceš, počkám ťa dolu, dobre? Opic. Nepočkám, ja viem. Nevieš, pretože pred 30 rokmi zámok vyhorel. Prosím vás, priatelia, je to veľmi nepríjemné, ale do zámku nás nechcú pustiť. Sa sem trmácal. Robia tam akési podzemné rekonštrukcie. Je uzavretý. To je dobré, uzavretý. To je ohromné. To ste nevedeli skôr? Objednali sme si zájazd na zámok, chceme vidieť zámok. Vážení priatelia, mne je skutočne veľmi ľúto, ale správa o rekonštrukcii, o rozsiahlej rekonštrukcii nášho zámku prebehla nedávno v našej tlači. Okrem toho bojnice, to nie je len náš zámok. My tu máme naozaj veľmi pekné, moderné, termálne kúpalisko. Čajka. Tak do vody ma nikto v živote nedostane. Ani do termálnej. A peknú zoo, safari. Aha, safari. Safari, to som už niekde počul. Aha, cigarety. Nie. No ale ja vás nechápem, druh profesor. Ak sa budeme zastavovať kvôli každej prkotine a volať archeológov, tak to tu neodovzdáme ani do roku 2000. No dobre. Okrem toho máte najvyšší čas. Čo, to už je toľko hodín? To sú kľúče od kancelárie, nie od auta. No vidíte, kvôli vám to ešte nestihnem. Druh profesor, prosím. a pozrite si benzín, aby vás neťahali traktorom ako minule. Dobre. Vítaj, Viktor. Som rád, že si už tu. Aká bola cesta? Normálka. Normálka. Aby som nezabudol, naši ťa pozdravujú. Ďakujem, podsadni si. Prepáč, dedo. Bol Václav III. Synom Václava II.? Iné starosti nemáš? Václav III. Bol posledný Přemyslovec. Ktorého zavraždili Volomovci. Presne tak. To je jediné, čo ti vrtá hlavou? A vieš prečo? Budem bývať na zámku Bojnice. Nevieš, že Václav III. bol... Viem. A teší ma, že aj ty to vieš. Samé knihy. A slaninu?
A klobásy si prečo nepriniesol? Prečo ti mama niečo nezabalila? Balím sa sám. No, už to vidím. A v čom bude zajtra chodiť? Ale dedo, odkedy je pre nás mužov podstatný odev? No, ako vás poznám, mladý muž, ten odev bude zajtra špinavý. Tak si to, ako sa poznám, vyperiem sám. Ale, a ty to vieš? No ešte som to neskúšal. Ale veci predsa vravel, že človek sa musí všetko naučiť sám. No, to je pravda. Inak ťa zajtra pošlem domov. Pán profesor, to by si mi predsa neurobil. Dedo, čo to robíš? Prišiel si na prázdniny, alebo si kaziť oči? Zázrak. To je krásne. Oci, prečo to tak bolí, keď sa rodí nové mláďa? Vieš, Monika, každý nový život je veľká vec a nejaká veľká vec sa nezrodí bez bolesti. Súdruh riaditeľ, toto zasa utiekol a straší návštevníkov. Nejdeš. Niečo. A čovák je besná. Čovák ma uhryzne. No, malička, choď pekne domov. Choď pekne domov a my pôjdeme. No, zakrýva si oči, nechce nás vidieť. No, malička, choď domov, choď, pekne moje, choď. Počkaj! Počuješ? Prestaň! Prepáčte, prosím, ale nášho Doda ste sa naozaj nemuseli báť. On sa len tak hrá. Počuješ, kopic, vraj sa len hrá. A skoro ťa zožral. Mňa? Ďalej. Dovolte, pani kolegyňa, prepáčte, že vás vyrušujem v práci. Rád by som vám predstavil svojho vnuka. Viktor, dobrý deň. Vítam ťa v Bojniciach, Viktor. Ahoj. Hneď ťa zoznámim s našimi deťmi. Nudiť sa tu určite nebude, pán profesor. Počkajte. Musíme sa rozdeliť. Vy tam? Ja tam. Počkaj, ja si viem, kde je. Vieš, že náš hrad patrí medzi najstaršie a najvýznamnejšie na Slovensku. Pôvodne bol drevený. Vyvinul sa z hradišťa v období slávnej Veľkomoravskej ríše. Ale keď časté nájazdy ukázali slabiny týchto drevených hradov, prebudovali ho na kamenný kvôli lepšej obrane a ochrane. A prvým majiteľom bol... Ja viem, Matúščak Trenčiansky. Ty sa zaujímaš o dejiny? Áno.
povedala. Opičiak jeden maškrtný. Radšej 300 kamerunských kôz a 500 papagájov, než jednu takúto opicu. A to hovoríš práve ty, Pipišta. Pozri sa, aké je to neviniatko. Šéfko, niekedy sa mi zdá, že si tá opica zo mňa robí srandu. Zavriem ťa na 1000 zámkov, opica jedna prešíbaná. Ujo, Pipištá, ešte sme neoslavili ten krst. Dobre, zavriem ju až potom. Ale ani s ňou neprehovorím. Jednoducho ma nezaujíma. Tak na zdravie, na nové mláďatko. Živio, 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 mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio, mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta. Tak tu ste vy, ulievaci. Ako to, že flámujete v pracovnom čase? Ľudská je mamičkou. A čo, všetko v poriadku? Samozrejme. Ako sa bude volať? Monika! To teda nie. Prečo? Prečo? Lebo je to samček. A ja som vám priviedla prírastok. No. Tento sa volá Viktor. Vnúk profesora Jánskeho, bude u nás na prázdninách. Viktor, toto je Dodo. No vieš, je trocha toto. Ale je to kamoš. Dodo, choď ho privítať. No tak. Nevieš, čo sa patrí? No ponáhľaj sa. Ahoj, Dodo. Chlapci v našej triede ma volajú Sova. To som rád, že som stretol takéhoto kamaráta. Si môj. Ideš ku mne? Práve pristáva mimoriadna linka z Bratislavy. Opakujem, práve pristáva mimoriadna linka z Bratislavy. Vítame kúpeľných hostí v našom meste. Prajeme im príjemný pobyt a skoré uzdravenie. To musí byť určite nejaký Maharadža. Safari! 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 Levy a dupot kopí. Safari! Viem, že sa vydarí. Safari! Tigre a stáda opíc. Safari! A slnko do tvári. Tráva je po pás, veď je nás to pár. Tu si smieš zakričať. Príroda velí, musíš byť smelý. Čaká nás Afrika. Už dobrodružstvo tuším. Chlapci a dievčatá. To dušu krásne vzruší. Deťom a mláďatám páľava budí
zvieratá ľudí na lovi bez zbraní. Príroda velí, musíš byť smelý, poďme ju obrániť.